Futurizmus či veda? Pozývam ťa na unikátnu prednášku, kde nájdeš riešenia i na tieto témy. Stále začínaš nové veci, ale keď ťa niečo vyruší alebo sa stratíš vo všetkých činnostiach, nakoniec máš rozrobené všetko a dokončené nič. Poznáš ten pocit? Tvoja hlava je plná obáv a úzkosti. Život ťa núti tváriť sa, že všetko je v poriadku. Cítiš napätie vo svaloch a tlak na hrudi, ktoré ťa držia a nepustia k radosti. Chodíš spať úplne unavená a ráno sa budíš ešte viac vyčerpaná. Večer sa ti ťažko zaspáva, či sa budíš uprostred noci. Ako keby telo nedokázalo načerpať silu. Pronásleduje tě strach z infekcí a z bolesti? Tvoje hlava pořád vytváří černé myšlenky, které tě obírají o klid, který tolik potřebuješ. Skočí na teba každá viróza. Len čo niekto v kolektíve kýchne alebo zakašle. Vyskúšala si už všetky prostriedky na podporu imunity, ale tvoje zúfalstvo sa stále nekončí. Ak sa v týchto situáciách vidíš aj ty, nie si v tom sama. Príď na prednášku a dozvieš sa, ako tieto problémy riešiť inak. Napíš do komentáru slovo prednáška a ja ti pošlem bližšie info.